Poďte ku mne všetci a počúvajte moje slová, aby ste sa naučili rozumnosti. Dám vám dobré poučenie. Lepšie je jedlo zo zeleniny podávané s láskou, ako vykrmený vôl pečený s nenávisťou. Prchký človek vyvoláva svár, trpezlivý však utišuje škriepku. Chodník lenivca je ako plot strnia. Cesta statočných je ako hradská. Múdry syn pôsobí otcovi radosť, ale bláznivý človek pohrda matkou. Bláznovstvo je radosťou pre nerozumného, avšak rozumný kráča priamo. Kde nie to rady, plány sa rušia. Daria sa však, kde je dosť poradcov. Človek má radosť z odpovede svojich úst. Aké dobré je slovo v pravý čas. Chodník života rozumného vedie nahor, aby sa vyhol ríši mŕtvych dolu. Aj tieto myšlienky sú napísané v knihe kníh, ako sa zvykne od dávnych čias nazývať Biblia. Tak sa prihovárali starostliví rodičia deťom a múdri učitelia ich rodičom pred niekoľkými tisícročiami. Aj vy sa teraz započúvajte do príbehov o múdrosti, láske, zlobe a pokore. V minulej časti môjho rozprávania ste sa dozvedeli, ako sa Samuel stal veľkňazom Izraela a ako sa stretol so Šaulom. Podľa Biblie si Jahve práve jeho vybral za prvého kráľa svojho ľudu. Prvý kráľ. Samuel Šaula vybral žrebom zo všetkých synov Izraela za kráľa a pred tvárou všetkých ho pomazal. Hľa, pozrite sa, koho si Jahve vyvolil pre vás za kráľa. Na Šaula, syna Kisa z rodu Benjamína, padol jeho žreb. V tejto knihe sú zapísané všetky práva a povinnosti, ktoré musí dodržiavať on voči vám a aj vy voči nemu. Akého krásneho mladého kráľa nám Jahve našiel. Je o hlavu vyšší ako všetci naokolo. Šaul, nech si kráľom dlhé roky. Šaul, nestoj tu len tak. Si teraz kráľ, tak sa správaj kráľovsky. Ale keď ja neviem, ako sa mám správať. Povedz niečo. Chcem sa stať dobrým vládcom. Budem dodržiavať Božie zákony a každému pomôžem. Mne sa vôbec nepáči. Taký mládenček. Čo nám už ten pomôže? Samuel poslal celý ľud Izraela do svojich domovov a Šaul sa stal kráľom. Najskôr bolo všetko v poriadku. Šaul dokázal rozsúdiť všetky spory, ktoré sa stali medzi Izraelitami. Viedol ich do víťazných vojen. Ale po roku sa začali nezhody medzi Samuelom a Šaulom. Šaul síce dokázal poraziť každého nepriateľa, ale Samuel mu vyčítal, že nedodržiava všetky jeho prikázania. Ako si to len mohol urobiť? Ako si mohol zachovať život Amalekovcov? Prosím ťa, Samuel, veď ma počúvaj. Bola to ťažká bitka. Veľa mužov v nej zomrelo. Ale čo to má spoločné s tým, čo som ti prikázal? Mal si všetko živé v tom meste zahubiť. Veď sme zabili takmer všetkých, aj ženy a deti. Oni sa previnili proti Mojžišovi, za to museli všetci zomrieť. Keď je boj v plnom prúde a všade sa blízkajú meče a lietajú šípy, tak sa na Mojžišove krivdy nemyslí. Nevyhováraj sa. Ja som ťa pomazal za kráľa, mňa musíš poslúchať, lebo ja som hlasom Božím. Zobral som do zajatia iba kráľa Agaga. Moji muži za neho chceli výkupné. Výkupné? Čo to rozprávaš? On mal prvý zomrieť, lebo jeho hriech bol najväčší. A čo tie stáda? Povedal som ti jasne, zabí všetko živé, aj zvieratá. Taká je vôľa Božia. Muži si po boji vybrali zo stád tie najkrajšie kusy. Chceli ich obetovať Jahvemu. Obetovať? Ako by som vás nepoznal. Chceli si ich pripojiť k svojim stádam. Á, krivdíš mi, Samuel. Keď vidíš toľko krvi, netúžiš po ďalšej. Boh ti prikázal všetko zničiť a ty si neposlúchol Jahveho. Ty nešťastník. Odpusti mi. Mrzí ma to. Udobrím si Boha obetami hneď teraz. Nie. Boh sa od teba odvrátil. Chcel, aby tvoje kráľovstvo vytrvalo na veky, ale nestane sa tak.
Tvoje deti budú pikať za tvoje previnenie. To je nespravodlivý trest. Mlč, nešťastník. S Jahvem sa nezjednáva. A tak sa Boh rozhodol, že vyhľadá v Izraeli nového kráľa. Vyslal Samuela, aby zašiel do Betlehema a navštívil Izaiho. Z jeho synov sa mal stať nový kráľ. Samuel to urobil. Musel ísť do Betlehema tajne. Bál sa, že by mu Šaul ublížil, keby sa dozvedel, že chce hľadať nového kráľa. Navštívil Izaiho a vybral z jeho synov Dávida. Bol to ešte len mládenec, ktorý mal ryšavé vlasy a krásne oči. To je on. To je budúci kráľ. Samuel vzal roh a pomazal Dávidovu hlavu olejom. To bolo na znamenie toho, že sa z neho stane budúci kráľ. Všetkých zaprisahal, aby o tom nikomu nič nepovedali. Samuel sa vrátil do domu a Dávid ďalej pásol otcove stáda. Od toho dňa, ako sa Boh odvrátil od Šaula, začal byť kráľ Izraelitov chorý. Často iba mlkvo sedel vo svojich komnatách a s nikým neprehovoril. Začal byť podráždený a podozrievavý. Bál sa, že mu niekto chce uškodiť a zbaviť ho kráľovstva. Po krátkom čase sa opäť rozhorela vojna medzi Filištíncami a Izraelitami. Obe vojská sa utáborili na vrchoch a medzi nimi sa rozprestieralo hlboké údolie. V tých časoch boli Filištínci oveľa lepšie vyzbrojení ako Šaulovo vojsko. Mali dokonalejšie meče, štíty aj brnenie z kvalitného železa. Filištínci stáli na vrchu z jednej strany a Izraeliti z druhej strany údolia. V izraelskom vojsku boli aj traja starší Dávidovi bratia. Dávid, kde si? Tu som, otec. Volal si ma. Áno, ale odkedy tu bol veľkňaz Samuel, tak sa iba túlaš povonku a musím na teba viac volať ako predtým. Ale oče, vždy keď ťa počujem, tak pribehnem. Možno už zajtra sa spustí boj medzi tými neobrezanými Filištíncami a našimi vojakmi. Viem, otec. A stále nad tým premýšľam. Ako sa musia naši cítiť, keď sa pozerajú do očí svojim nepriateľom? Raz sa to aj ty dozvieš, syn môj. Keby sa to stalo čo najskôr. Syn môj, Dávid. Aj ja som bol takýto netrpezlivý a nevedel som sa dočkať svojho prvého boja. A kedy to bolo, oče? Rozprávaj. No, možno som mal toľko rokov ako ty. Ešte nám nevládol kráľ Šaul, ale bolo to za čias sudcov. Prvý raz som sa postavil z oči v oči Filištíncom. Nikdy si mi o tom nerozprával. Nerád na to spomínam. Filištínci mali železné meče a my iba kijaky a sekery. Boli lepšie vycvičení ako my. Zahynuli vtedy dvaja moji bratia. Oče, ale teraz víťazíme. Uvidíš. Radšej by som bol, keby sme vôbec nemuseli bojovať. Ale vojnu sme predsa nezačali my, ale Filištínci. Ja viem. Dúfam len, že nám Jahve dopraje víťazstvo a tvoji bratia tento boj prežijú. Náš pán nám dopraje toto víťazstvo. Cítim to. Čoskoro sa s nimi opäť stretneme, uvidíš. Ty sa s nimi uvidíš už dnes. Mám ísť aj ja bojovať? Ale nie, kdeže. Ty sa len pekne od vojny drž čo najďalej. Ale zanesieš im trochu jedla. Rád. Veľmi rád, otec. Nože, vezmi svojim bratom pre každého po merici praženej pšenice a týchto 10 chlebov. Týchto 10 hrudiek syra zanes veliteľovi tisíciny. Prines mi o nich správu, ako sa im vodí a pozdrav ich odo mňa, že na nich myslím. Pozrite sa, bratia, kto to k nám ide. Dávid! Kde sa tu berieš? Veď ty máš ovce pásť. Bratia moji, som rád, že som vás konečne našiel. Ste tu hore schovaní ako zajace v nore. No, aký si ty hrdina. Tam sa pozri. Vidíš, koľko je tých Filištíncov na druhej strane údolia? Celá zem sa leskne od ich brnení a slnko sa bliští na ich železných mečoch. Ale s vami je Jahve.
a on vás bude viesť. My zvíťazíme. Hej! Vy izraelskí zbabelci! A to je kto? Kde? No predsa ten obrovský chlap tam dolu. A ten? To je taký filištínsky bojovník. Nájde sa dnes konečne niekto, kto by so mnou bojoval? Už štvrtý deň tu takto vykrikuje. No tak čo? Počujete ma? Príde si konečne niekto so mnou s Goliášom zmerať síly. A tomu neobrezancovi dodnes nikto nezatvoril tie jeho špinavé ústa. Len pomaly, pomaly, braček. Veď to je obor. Mere aspoň 2 metre. Jeho pancier neprerazí žiadny šíp. A len raz udrie svojim mečom a roztne ťa na poli. Vyberte si spomedzi seba najsilnejšieho bojovníka a pošlite ho sem ku mne. Ak zvíťazí a zabije ma, budeme vám my, filištínci, slúžiť. Ale keď ja zabijem jeho, tak sa vy stanete navždy našimi sluhami. Tak poďte konečne. Kde je ten váš mocný boh? Nech vám pomôže. Ak je taký silný ako vy, tak to teda nemáte silného ochrancu. Ja to už nemôžem počúvať. A čo? Veď on uráža nášho pána. Prijímate podmienky boja? Ja sa mu postavím. Dávid, čo si rozum potratil? Hneď choď odtiaľto preč. Zmizni preč. Pusti ma. Ostaň tu, ty blázon. Veď to roztrhá na kusy. Hej, stotník! Odveď ma ku kráľovi Šaulovi. Ja sa tomu Goliášovi postavím. Dávid! Poď sem, chlapče. Bližšie sem. Tak ty sa chceš stretnúť v boji s Goliášom? Áno, pane. Už som sa rozhodol. Zabijem ho. Zabiješ? Moji najsilnejší vojaci sa pred ním ukrývajú a ty ho chceš zabiť? Urazil nášho pána. Počujete? Berte si príklad z tohto mládenca. Bojovníkov s takou vierou potrebujem. Ako sa voláš, chlapče? Dávid. Som synom Izaiho z Betlehema. A moji traja bratia sú v tvojom vojsku, pane. Nevidel som ťa už niekedy? Áno, pane. Pred niekoľkými rokmi som ti hral na citare v tvojom paláci. Á, tak to si bol ty. Tvoja hudba mi vtedy pomohla rozohnať chmúrne myšlienky, ktoré ma prenasledovali. Ja rád hrám. Ak budeš vedieť tak bojovať, ako vieš hrať, tak možno aj zvíťazíš. Pane, keď so mnou bude Boh, tak určite zvíťazím. A prinesiem ti sem hlavu toho neobrezaného krikľuňa. Dobre teda. Obleč si svoje brnenie, vezmi si svoj meč a prilbu a choď v mene Božom. Ja nemám žiadnu zbroj. Iba tento prak. S prakom chceš ísť proti železnému meču a štítu? Chlapče, neprežiješ ani chvíľu. Tvoj sluha pasie otcové stáda. Pásť ovce to nie je bojovať na život a na smrť. Vieš čo, vráť sa radšej domov. Počkaj, pane. Moje stádo často napadli divé zvery. Vlci, medvede, aj levy. A ja som ich vždy porazil. Iba s týmto prakom. Viem zasiahnuť na 50 krokov každý cieľ. Na 50 krokov? Možno je to naozaj výhoda. Ten obor ťa bude podceňovať. A ja ho prekvapím. Hej! Kam si sa vybral, ty krpáň? Idem ťa zabiť! Počujete ho? Filištínski vojaci, počujete to štenia? On ma ide zabiť! Len sa smej. Veď a ten smiech rýchlo prejde. Odvahu, Dávid. Nesmú sa ti triasť ruky. A čo som ja, pes? Že ideš proti mne s palicou? Urazil si nášho boha a preto si nezaslúžiš zomrieť inak ako pes. Čo si to povedal? No len poď sem bližšie, aby som si mohol rozpárať brucho. A potom s radosťou hodím tvoje telo divej zveri. Ty poď ku mne, nech ukončím tvoj biedny život. Už toho mám dosť. Prestaň rečniť a začni bojovať. Ešte sa musím dostať kúsok bližšie, ale nesmie ma zasiahnuť kopiou. Musím ho viac vyprovokovať. A vieš vôbec bojovať, alebo len rečniť a vystatovať sa? Ty bastard! Ja som zabil týmto mečom 132 nepriateľov. A ty budeš ďalší. Teraz je tá správna chvíľa. Bože, pomôž mi, aby som neminul svoj cieľ. Dávid do praku vložil okrúhly kameň, z celej sily ho rozkrútil a vystrelil. Vo vládaní praku bol ozajstným majstrom. Zasiehol Goliáša priamo pod helmu do oka. Ten sa najskôr s výkrikom zapotácal a o chvíľu bez ducha klesol k zemi. Dávid k nemu pristúpil
a jeho vlastným mečom mu odťal hlavu. Všetci stáli ako omráčení, ale o chvíľu už izraelskí vojaci kričali s nadšením a Filištínci sa dali na útek. Všetci videli, že Pán je s Dávidom a začali ho oslavovať. Ďakovali Pánovi za záchranu. Šaul urobil z Dávida veliteľa svojho vojska. Dávid zvíťazil v každej bitke a jeho sláva rástla zo dňa na deň. Toho Dávida majú ľudia radšej ako mňa. Otec, veď by si mal byť šťastný, že sa tu odrazu zjavil. Šťastný? Jonatán, syn môj, ty si hádam nevidíš ďalej od nosa? Ja si len myslím, že na Dávida zbytočne žiarliš. Tak zbytočne? Raz si spomenieš na moje slová. Dávid si získa obľubu u ľudí a tí ho nakoniec budú chcieť za vládcu. A kto sa do neho ešte k tomu všetkému zalúbil? Moja sestra Michol. Neboj sa, má to náš milý hrdina dobre premyslené. Chce si získať podporu ľudu a chce sa nám votrieť do rodiny, chápeš? Otec, páčia sa jeden druhému. Ako ty môžeš takto premýšľať, Jonatán? Ako by si ani nebol môj. Dávid ti verne slúži. Otec, poznám ho, nebude proti tebe robiť nič zlého. Hádam si sa aj ty do neho nezalúbil. Neverím mu. Každý človek túži mať moc. Každý. Aj on. A nezabúdaj, že ohrozuje aj teba, Jonatán. Ako ohrozuje mňa? Ako, ako? Veď sa pozeraj do budúcnosti. Ty máš byť môjim nasledovníkom, nie on. Ak sa ním ale napriek tomu stane, tak čo urobí ako prvé? Bude dobre vládnuť. Ale najskôr ťa zabije, syn môj. Prečo by to robil? Lebo by to urobil každý. Lebo by si ho ohrozoval. A všetkých, čo ohrozujú napríklad nás, treba zabiť. Aj Dávida. Otec, to nesmieš urobiť. Zaprisahávam ťa. No dobre, tak ho nedám zabiť, ale dám mu takú peknú úlohu, že sa zabije sám. Dávid, som nesmierne hrdý na tvoje úspechy v boji. Ľudia na teba kričia, Dávid zabil 10 000. Pane, vieš, že to nie je tak. Ľudia radi preháňajú. Á, nie, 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 si hrdina, to je pravda. Ale ja chcem s tebou teraz prebrať inú vec ako tvoje hrdinstvo. Chcem sa s tebou pozhovárať o mojej dcére. O tvojej dcére? Prečo, pane? Ale netvár sa tak prekvapene. Michol ťa rada vidí. A ja ju vidím rád, pane. Ak si dobre pamätám, tak som slúbil tomu, kto porazí Goliáša, ruku jednej zo svojich dcér. Áno, vraj si to slúbil. Tak je, tak je. Takže moja otázka znie, chcel by si Michol za manželku? Chceš sa stať kráľovým zaťom? Chcem. Bol by som jej dobrým mužom a ona mne dobrou ženou. Dobre teda. Pane, ďakujem ti. Ešte počkaj. Nie tak z hurta. Mám jednu podmienku. Urobím, čo len budeš chcieť. To sa nečudujem. Kráľová dcéra, to je dobrá partia však. Tak počúvaj, čo chcem od budúceho zaťa. Aby si Michol odo mňa dostal, musíš mi doniesť 100 predkožiek zo zabitých Filištíncov. To bude Božia pomsta na našich neobrezaných nepriateľoch. Pane, som pripravený vykonať túto úlohu. Pán bol s Dávidom a jeho mužmi, ktorí sa vybrali na túto nebezpečnú výpravu. A tak o niekoľko dní pred kráľa priniesli nie 100, ale 200 predkožiek zabitých Filištíncov. Šaul musel dodržať svoje kráľovské slovo a svoju dcéru Michol musel odovzdať Dávidovi. Ale od toho dňa už nedokázal na neho hľadieť ako na priateľa. Cítil sa ním taký ohrozený, že spriadal plány na jeho smrť. Jonatán, priateľ môj, prezraď mi, čo som urobil tvojmu otcovi, že ma chce zabiť. Včera si ma zavolal, aby som mu zahral na citaru a odrazu z ničoho nič sa postavil a hodil po mne kopiu. Len tak, že som sa uhol. Keby som neušiel, tak som už mŕtvý. Vieš, môj otec sa zo dňa na deň správa čudnejšie. Ani ja sám sa v ňom už nevyznám. Raz je veselý, odrazu zosmutne, inokedy sa z ničoho nič rozkričí. No ale to neznamená, že ma musí zabiť. Nezomrieš. To nedopustím. Môj otec sa so mnou radí o všetkom, čo robí. Ak sa dozviem, že proti tebe chce urobiť niečo zlé, tak ti to prezradí.
Jonatán, brat môj, veď tvoj otec vie, že sme priatelia. Podľa mňa ti v mojom prípade nebude dôverovať, lebo bude vedieť, že mi to prezradíš. Ale doteraz mi o všetkom hovoril. Povedal ti aj to, že na mňa večer hodí kopiu? Veď sa na to pripravil, mal ju po ruke. A čo budeme robiť? Mám nápad. Zajtra tvoj otec usporiada hostinu, však? Áno, aj ja som pozvaný. Aj mňa pozval. A toho sa bojím, lebo mám sedieť hneď vedľa neho. Vedľa jeho kopie. No dobre, a čo ďalej? Vypýtaj ma od neho. Povedz mu, že som musel ísť náhle za rodičmi do Betlehema. Ja sa zatiaľ schovám na poli. Ak tvoje ospravedlnenie kráľ príjme a povie, dobre, som v bezpečí. Ak sa však nahnevá a bude ma preklínať. Už sa odhodlal na zlo a chce ma zabiť. A čo ďalej? Potom bude mať k tebe prosbu. Už teraz je splnená? Príď za mnou a zabij ma. Lebo radšej príjmem smrť z tvojej ruky ako z rúk tvojho otca. Dávid, to nie, to sa nestane. A čo mám podľa teba urobiť? Mám bojovať s kráľom? To nie. Ale keď sa môj otec nazlostí a ja poznám, že ti chce ublížiť, tak pošlem za tebou tvojho sluhu a ty utečieš preč a zachrániš si život. A čo potom? Dávid, ja viem, že Boh je s tebou. A všetci tvoji nepriatelia budú porazení. Nesmieš sa vzdávať. Skrý sa zatiaľ pred hnevom môjho otca a Boh ti určite pomôže. A ja budem vždy s tebou, ver mi. Jonatán, ešte mi nikto tak nepomohol ako teraz ty. Ale jedno mi sľub. Hovor. Prisahaj na život tvojich detí. Že ak pán vyhubí z povrchu zeme všetkých tvojich nepriateľov, tak nech sa z tvojho okolia nevyhubí moje meno. Jonatán, brat môj... Sľub mi to. Sľubujem. Keď nebudem žiť, nesiahneš na nikoho z mojej rodiny. Ak by sa tak stalo, nech som naveky prekliatý ja aj celá moja rodina. Na druhý deň bola v Šaulovom paláci veľká slávnosť. Keď Jonatán otcovi povedal, že Dávid odišiel do Betlehema, Šaul sa veľmi rozčúlil. Ako si to mohol urobiť? Ako si ho mohol prepustiť, keď som ho ja zavolal k sebe? Ja viem, že ho chrániš, ty blázon! Ničomu nerozumieš! Kým Dávid žije, ohrozuje mňa aj teba! Musíš ho ku mne priviesť, lebo je o ňom rozhodnuté! Dávid je synom smrti! Otec, prečo má zomrieť? Prečo chceš preliať nevinnú krv? Nevinnú krv budeš brániť! Tak prelejem aj tvoju krv! Tu máš! Zlosťou takmer nepríčetný Šaul hodil kopiu aj po svojom synovi. Vtedy Jonatán spoznal, že otca posadol zlý duch a už ho nikdy nepresviečal o Dávidovej nevine. Ale Dávid napriek tomu uchoval Šaulov život, aj keď ho mohol niekoľkokrát ľahko zabiť. Dávid sa pred Šaulom skrýval v púšti aj v horách. Okolo neho sa sústredili mnohí prenasledovaní. A tak sa z neho stal veliteľ mužov, ktorí boli odhodlaní na všetko. Stali sa z nich žoldnieri, ktorí slúžili tomu, kto si ich najal. Medzi tým sa opäť rozhorel oheň vojny medzi Izraelom a Filištíncami. Obe armády sa pripravovali na rozhodujúce stretnutie. Ale o tom, ako sa skončilo, to sa dozviete až v ďalšej, už 30. časti môjho rozprávania. Počúvajte ma aj na budúce a prijmite moje slová, lebo vtedy rozmnožia sa šťastné roky vášho života. Po ceste múdrosti vás poučam. Vediem vás po jej priamých